Takže čaute ľudia, vítajte som na natočím video a toto video je nové video a bude to z Minecraftu 0.14.0 Alpha Boil 4. No a ideme na to, ideme si vytvoriť nový svet. Dáme zvuk trošku slabšie. Svet sa bude volať, neviem, pomenujeme ho, juh. A si dáme Old alebo Infinite, dáme Old, Survival a keď World. Niekto chcel takýto istý seed, tak viete, aký si dávam. Ak nám to spadne niekde blbo, tak asi viete čo. Dúfajme, že nám to spadne niekde dobre. No, spadlo nás parádne. Wow, paráda. Parádička. Aby som si chcel premeniť túto vec. A to je Skill Control. To je na spamäť. No. A budem natáčať aj minihry. No a na to. Takže určite mi povedzte, že či chcete, wow, no tak tu si stávame dom. Odtiaľ to niekde nejdeme preč. Som chcel povedať, že či chcete dom, normálny dom, akože postavíme ho, alebo ako keby v bani, alebo v nejakej skale by ste chceli. Ale akože už to ruším, už sa mi to tu páči. Už si to predstavujem, tu urobíme nejaký dom, potom túto nejakú farbu na obilie a farbu na zvieratá. Sú tu pistony, takže by sme mohli skúsiť urobiť automatickú farmu a tam sa mi nejak nechcú načítať čanky, čiže vidíte trošku. OK. Tak to je jaké zabugované. Pardon, ja tým nič neurobím. Normálna voda. To mene vlastne nejde ísť, čiže my dáme server, tento náš svet a hneď som tu. OK, reštartujem svet, už by to tam nemalo byť, už len sa mi musí to načítať a kým sa mi načíta je dosť dlho. Neviem prečo, vždycky sa mi to tak dlhšie načítava, čiže niektoré veci mi budú dlhšie načítavať. Takže sorry a ja s tým nič nerobím. Predsa je to ešte novo a sú tu nejaké bugy. Takže je to 0.14.0 Build 4, tak ešte sú určite nejaké bugy. Ešte to musia poriešiť. No a ani nemáme náš skin. A neviem prečo nemáme ani náš skin. OK, takže to už je jedno. Nemáme ani náš skin, tak to je flex vina. No. Tuto by sme mohli postaviť takto veľký dom a farmu, takto to som už vravil určite a ideme na to, takže položíme a tie bugy môžete napísať aj vy do www.minecraft.eu tak nejak a tam by ste mali nájsť, že Pocket Edition a tam môžete napísať, čo sa vám páči, čo by ste tam chceli pridať. Z normálneho a oni to zvážia, lebo tam bude ľudí napísané, keď tam bude veľa ľudí písať, tak určite to dá do toho do novej verzii. A už sa teším, keď bude nová verzia 0.15.0 alebo 0.14 alebo proste keď bude 0.14.1.2. Už tu chcú pridať aj 2 ruky, tak na to sa najviac teším. Takže keď to bude, tak má to dosť sekať pre slabšie mobily. Ja mám taký stredný mobil, čiže by mi to mohlo ísť na tých 10 fps, 20, 30. No, dáme si FPS-ka trošku, FPS-ka do difficulty patch. A fakt pokúsim sa trošku ponačítavať svet, budem to trošku tu akože nechodievať, ale budem to tu furt vypínať, zapínať a tak by sa to malo urobiť. Aj s tým, že to budem
Budem tu dlhšie, už sa mi že toto načítalo, áno. Alebo to už bolo, asi to už bolo. A už sa mi to načítalo, súpíš, sa mi to načítalo. Povedal som to, chvíľko treba počkať. A pôjde to. Zatiaľ naťažíme, počkaj, tam som ťažil nie strom. Tu som ešte stiažil strom, tak ho to chcem doťažiť. A vidím tu, ale 4 dní nepotrebujeme. My by sme potrebovali kameň, a tu je kameň, ale nechce sa mi ťažiť dovnútra. Tak naťažíme 8 kameňov. To musel spočítať, lebo moja matematika je na úrovni prváka. Ale nerobím si srandu. Nie je až tak zle. Ale možno prvák by to lepšie. Ok, si... Rasto! Potrebujem na to... Zabijem ho krompáčom. Máš maminku? Ty nemáš maminku. Ty si není maminka, teba zabijem. Alebo že by? A zabijem to, čurák. Ju prilákame. A nech spadne do diery. Ja s tým malým, ty vole, stoj. Ona sa zastane. Tak, som to tak za... Poď tam rýchlo. Dobre, takže nejak tam nechce ísť, choď tam. Choď tam, prasiatko. Prasiatko, dívaj sa na mňa. Prasiatko. Prasiatko, stoj, prasiatko. Ty vole, ty vypadni. To tu vadíš. Ono bude za mámkou chodiť. Alebo za... Takže ok, takže to tam nejak dáme ho tam. Ty vole! Tak ťa zabijem, no. Ja s tebou nič neurobím. Kde si v prdeli. Aj teba zabijeme. Spička z teba dostane naspäť. Zabijem stykom. Ja tak stoj, ty zmrd. Jo, máme aspoň niečo. Supí. Zláko. A to potom dúfam, že hodíme nieko. Ok, takže z tohto videa bude asi všetko. Nezapomeňte dať like, koment, odber a čaute.